zoberiem. Uvidíme, či sa ozvú tí, čo mali záujem o to štiepkovanie, že by dokonca aj povypilovali niektoré grády a poštiepkujú to na tú biomasu, však robia tie peletky, všeličo z toho dneska s drevom nie je. S takýmto. Chlapci traja robia na Žitave, tam čistia, skrátka boli z povodia náhu, pochváľujú kúrúce, akože tí mladí chlapci robia naozaj. Kdežto na druhej strane títo traja naši prevíti. Ten vyžínač bol zadretý, dvojročný vyžínač, jazdili bez oleja. Čože, veď to nemizí. Pán Dropan odtedy má robotu. A tí, čo sa pri tej lode postavili od nás? To sú od nás, ale tí môžu robiť iba na povodí. To sú na protipovodňové práce. Tam je húpan mladý Marek Skačan a tretí bol živil, lebo sa mi nepodarilo ani vyhlásením do rozhlasu nikoho nájsť do roboty. Za 300 eur dneska nepôjde niekto doma robiť. A ešte aj zvoľno. Málo. Alebo nesplňali podmienky, tak, lebo tam musí byť evidovaný na úrade práce. Chceli ísť robiť aj rómski spoluobčania, no bohužiaľ od januára som im hovoril, že sa zaevidujú najskôr, lebo chceli už kosiť, ale tam boli podmienky dlhodobo nezamestnaní, to je viac ako 2 roky, myslím, že bolo, alebo starší ako 50 rokov, alebo mladší ako 25, že sú to rizikové skupiny, že si nevedia nájsť prácu buď bez praxe, alebo že už v takom veku. Takže to nespĺňali ani jeden, lebo sa samozrejme neevidovali, a keď som im povedal, aby sa zaevidovali, že pôjde sa na povodie, a 20. apríla som zháňal ľudí na povodie cez Veľkú noc, tak mi povedali, že oni sa nezaregistrovali. Tak potom máte smolu, ak chcete ísť robiť. Plánujem zobrať ešte 2 ženy na 369, až sa mi to podarí okopávať a polievať, lebo to tu vyzerá strašne. Tam by mal úrad práce na 2 hodiny, myslím, že im tak platí nejakých 60 eur. 2 hodiny denne. Ale to ešte neviem, či to Janka to zisťovala, ten zákon, ten paragraf, aký tam je ohľadom zamestnanosti na druhý týždeň, sa musím na to pozrieť. To fontánu treba dočistiť, napustiť vodou, vysadiť kvety už pani Molárovej, to tam v skleníku kvitne. No a muškáty tu už prirastú až na odpadní, to vysadí na poli. To by sa prebilo budúce týždne malo robiť. To rozhlas zase pokazal tam vodní? Prečo? Tam píše, či použijem niekto vodní. Tam jeden, to mám nahlásené. To mám nahlásené, na druhý týždeň tam je asi celý radu. Ten rozhlas je v takom stave, keď sme opravovali vtedy po tej veternej výkrici, tak to bola čistá katastrofa nájsť ten problém, lebo tie dróty sú niekde už, tá izolácia je úplne preč. Oni sa zmotajú, skratujú a tie rozhlasy už, keď si všimnete tie staré okrúhlejšie, čo sú také vylámané, to už je v takom stave, že to by potrebovalo prekáblovať a povymieňať, ale tak to ide, tak sme radi. Ešte som k verejnému osvetleniu, zatiaľ neviem, či sme boli úspešní v tom projekte, ale tiež tu bola taká ponuka, že nám spravia energetický audit, aké žiarivky používame, čo, a keď neprejdeme v tom projekte, že by sa menili komplet svetla, že sú nejaké úsporné žiarivky, ak to bude výhodnejšie, že usporíme ešte viacej ako sporíme, lebo my už máme tieto, sú 36 W, akože úsporné, ale keď sú vymyslené ešte menšie, že údajne by sa z tých usporených peňazí to dalo zaplatiť len tie žiarivky. Takouto formou to aj Zrubec urobil vtedy, keď menil staré, vymenil za nové a splácali sme mu to postupne z ušetrených peňazí. No. Je to už 15 rokov tiež, niektoré svetlá už sa aj menili a sú už v takom stave. A nie havarijnom, ale už niektoré sú pozatýkané. Pretože udržiavali sa iba tak, že sa vymenila žiarovka. Nepozeralo sa na to, či to svetlo niečo potrebuje, možno skôr, keby sa s tým tak nemala byť taká drahá. Oprava to je verejnému osvetleniu. Kanalizácia.
nešťastná, ešte stavebné povolenie, stojí to na Slovenskom pozemkovom fonde. To je akože štát v štáte, aj životné prostredie. To usmerenie životného ministerstva, čo bolo na tie cesty, kde sú vybudované, že vecné bremeno je tam zriadené a chceme tam dať kanalizáciu, všade na Slovensku to uznávajú, nové zámky nie. Tak som to poslal mailom pánovi doktorovi Michnovi, čo je krajský šéf životného prostredia, lebo ten paragraf je taký, že dá sa to, ale by sa to nedalo, ak sa na to človek pozrie. V zámkoch sa stále na to pozerajú tak, že sa to nedá. Tak. Výzva sa bude posúvať, že bude až v septembri, nie v auguste. Uvidím, či to vybavím, alebo nevybavíme to. Pán starosta z Hulu, ak si nejavil doteraz žiadnu aktivitu, už keď som to až na pozemkový fond dotiaľ, tak odtiaľ som mu volal, že nech sa láskovo dostaví, lebo aj on tam má pozemky dotknuté, ktorým sa musia vyjadriť a to bude mesiac zase trvať. Nedodal mi ešte ani tú ekonomiku, že ten úver, aký dostanú, alebo nedostanú, alebo ako sú na tom, s tým kolesom stoja, že toľko ku kanalizácii, neviem. Aj, skoro by som ho zabudol, mal som tu aj cenovú ponuku, videli ste to na ten dom Smútku náš? To je katastrofa tam. Bolo by to treba dať celú tú stretu. To není od toho, že sa vypne mraza. To je tam zase také koleso, či po jari. Je to stuchnuté úplne. Mám tu cenovú ponuku, môžem vám to aj ukázať. 1907 eur, tam spraví 159 m², môžete to pozerať, je to lepenka, to je najlacnejšie, ale taká posypaná 5 rokov dáva za ruku. Ale treba ešte niekde. Toto dávali ponuku na tú kultúru, tak ty som dal spraviť hneď cenu aj na ten tom Smútku, lebo skutočne je to hrozné tam. Aj tú dlažbu tam potom robiť dá. Ten katafakt trošku z kultúry. Nebolo by lepšie, keby či idú fleky lacné, alebo Rova má zľavu, Maslen má zľavu, spraviť tam normálne stiahnuť to do vody na zadek, jak je, len okopírovať strechu a nebolo by to jednoduchšie. Jak toto znova, potom o 5 rokov a znova toto budeme lepiť. Až dojdeme na takúto výšku toho, že nakoniec keď to strneme, tak nám to nikto nebude ste zebrať, lebo toľko toho bude. Ja by som navrhol normálne krov, jak ten Marikín Huneničník spravil. Normálne krov nemusí byť izoláček, izolant bude sám o sebe, že tam vzduchová. Tam izolovanie niečo, tam izolovať, tak to ešte normálne spraví krok, spustiť pola, kopírovať prakticky tú strechu a musí potom plechu skôr zbehne, ako to ide tá voda dole. Dajú sa, zátyky sa spustia plechy a nie je problém. Zátyky to treba na parádne spraviť, aby to tam nás nezatýkalo, lebo je to tam... Je to tam akurát, že sa zvýši. To určite nespravíme za 60 000 kút. Nedalo by sa preveriť masné, rovu, čím sa rova má voláku vlastnú. Však plech akože nie je problém preveriť, ale tak aj krov musíš tam. Krov, ja viem, že tam idú voláke 15 alebo kolokátky by tam idú hrady, alebo len kroky by sa tam, že nám sa tam nechodí. Čo nechodí? Ja mám len obou z domu seniorov, lebo pani Radičová na Zmose nám povedala, premiérka, vypískali ju tam východňári nemiestne. Pán Sikora sa aj ospravedlňoval za ten výstup, ale povedala nám na rovinu, že dofinancovanie sociálnych zariadení, že vláda schválila. Na druhý deň jednania tam vystúpila starostka. Dostali sme my do domu seniorov zase všelijaké tabulky a všelijaké dotazy, ekonomické náklady znova doplňať. Takže neschválili nič, zase pýtajú len nejaké tabulky. Písala sa tam petícia, takýchto zariadení je asi 80 na Slovensku, čo sú vyfinancované, čo v rámci miest. O súkromných nehovorím, to ma nezaujíma, súkromní, nezaujíma, no tak, ale to nás nepáli, lebo sú aj súkromné, sú takýmto istým spôsobom. Vyšší územný celok si vyfinancuje svoje, občana radšej nechá poradovníku a tam nemusia doplácať. U nás zvyšujeme, platia viacej, takže toto nie je to fér ani voči občanovi a nie je to hlavne fér voči nám, že teda
taká obec, jak sme my, šúraní 6 miliónov na jesenku doplácajú ročne. Teraz som debatoval tiež s primátorom Záhradným o tom, 6 miliónov korún, no má tiež to, preto to idú aj rozširovať, aby sa to kapacitne zväčšilo, že pri tých istých službách však by mal byť ten príjem väčší. No. Ale nemá s ním ani podpísať zmluvy na, neviem, tie eurofondy, akože bolo to tam kritizované, aj do uznesenia išlo, aby sa toto zjednodušilo, lebo aj túto kanalizáciu vybaviť to životné prostredie, ktorému malo na tom záležať, aby to išlo tam, kde to patrí, sa k tomu stáva tak, ako keby nemali záujem o tom, aby sa to vybudovalo. Hoci pre obec je to veľká, strašne veľká záťaž. Toto je akože jednoznačne by podľa mňa mali robiť vodárne kanalizácie. Bude to posledná výzva, keď neuspejeme, tak ťažko to nás bude robiť. Dobre, však o tom dome smútku treba uvažovať, treba teda, neviem, či nám osloviť nejakých tesarov alebo Polákov, nech tam spravia ponuku. V každom prípade s tým niečo musíme urobiť. To by bolo najjednoduchšie. Ukotvíš ho a to máš, tam ti dáva 50 rokov za roku na plek. Len ten spád, či stačí. Či ešte odatníky si to Zdvihneš, dáš tam, povedzme, na voláke španíky to dáš, tú puntovicu alebo jaký, tu na to nadpojíš a zbehne to trošku. Dobre, musíš puntovicu aj voláko ukotviť to. Ukotvíš to do atiky alebo do zendóna ukotvíš. Do strechy. Áno, presne tak. No to neviem. Naposledy som, neviem, čo sa ukazoval, aj čo sme sa bavili teda, že ten kultúrny dom nie je do lepenky, ale do kvalitnejšie, toto je tá technológia, to je aj na telocvični. Vtedy dokonca, ja som ten plán tu potom bol, keď robil túto menšiu ponuku na... Ja som si vtedy aj neuvedomil, oni namerali aj tú samú vrchnú strechu, kde sú vlastne kulisy, nad javiskom. Takže tam je až 877 m2, preto je tu tá cena až 25 000 eur, ale stejne som to počítal, že zbaviť sa tej všetkej lepenky, na 30 cm to odklad zaokožovať a ten nástreh penový, tam bolo 15 000, tak za 9 000 neviem, či by sme to urobili všetko a zlikvidovať lepenku vieme iba dnes. To by bolo kvantum lepenky tam odnášať. No a to som chcel len tým povedať, že tuto vychádza, aby som to s kalkulačkou asi prerátal, lebo to je celých 700 m2 vodorovných strán, 17 000 eur. Že čo vyjde metr štvorcový, lebo tuto je všetko, tuto oni ošetria atiku, tie palce, čo sú dohora, odrežú, zaklepú, sem sa našrobuje taký plech, na ktorý sa zvára táto fólia a vlastne vznikne taká vaňa. Čiže toto máme ponuku na komplet zatykami so všetkým takom praskom. Tak neviem potom, že či nedať urobiť dom smútku, tedy bez polystyrénu, radšej do tej gumy, lebo neviem, či za také peniaze 100 000 sme tam tuším dali na dom smútku, či za to spravíme krov. A na toto je záruka 15 rokov a 30 rokov životnosti. Na tú prvú. Ale toto nie je IPA, donesiem vám ten materiál. Ale tam ani moc nemusí zakotovať, pretože zatyka ti zabráni podfúknutiu toho plechu. Ty nepôjdeš na zatyku hajec. Je to takýto materiál zváraný, on je chytaný bodovo, nie je celoplošne, to znamená, že tá rozťažnosť je teplo zima, nepracuje to tam na ten materiál, záruka na dielo je 10 rokov, pardon, 15 bol na ten nástroj. Systém po dobu svojej životnosti 30 rokov je bezúdržbový. Neviem, však akože môžeme, čože? Dobre, tak nejakých tesárov teda zavolám hneď Takáčovi, tuto ten má aj pílu, robia aj, nech príde, nech to skúsi pozrieť, že čo by to stálo naceniť krov. Keď aj na komplet, môžeme dať spraviť aj drapák s Lugom Halejom, robia maslen, alebo môžeme